Takže ahojte priatelia, hlásim sa zas. Takže za chvíľu, tuto je stred Európy niekde. Ale chcel by som povedať, keď som v sobotu začínal, tak v pondelok mi došli nové moje Altry Long Peak 8. Takže zatiaľ som spokojný. Aj keď včera v tom bláte troška tým, že nemajú až také drapáky, sa to troška sem tam na tom listi šmýkalo, ale to si myslím, že by sa šmýkalo každému. Takže zatiaľ som spokojný, takže uvidíme čo ďalej. To sú kravičky, one sa pású, takže one tu teraz ide auto. Majú takýto plac, obloha tiež pekná, takže zatiaľ čaute. Takže tuto je nejaký ten stred Európy, geografický, čo hovoria, je kláštor, tuto hore, v tomto je úbytko, sa dá prespať, nejaký 3-4, sa dalo prespať a tuto je ten symbolický stred Európy. Za chvíľu sme tam pri ňom, takže natočíme. Nikoho tu teraz není, za mňou kamarát Martin, čo som sa s ním stretol na Ružomberku v vlaku, šlape tiež SMPčku, takže ideme to pozrieť. Takže máme nejaké vzdušné kilometrovníky, takže máme tu, pozrieme ešte toto, trocha rosa, nevadí. A tu máme ten stred Európy. Ahojte. Ideme teraz troška, takto klesáme. Peknú lesnú cestičku tu máme. Vpredu ide kamarát. To sa s ním vo vlaku stretol v Ružomberku. Takže tak spolu nejako kráčame takouto cestičkou polnou. Takže zatiaľ toľko. Takže ahojte priatelia, hlásim sa z cesty. Išiel som teraz z takého lesa, kde som troška 50 metrov zle odbočil, ale v pohode. No a tu vidíte teraz, aké lúky sú tu pekné. A tuto teraz pôjdeme po tých lúkach. Kamarát ma odbehol, ten je niekde vpredu, ale nevadí. Ja som si na takej chate nehal a tam hore tou cestou hore na kopec sa musím teraz vyštverať. No a to bude teda zaujímavé sa tam troška, ale v pohode, máme čas, takže pekné výhľady, tak zatiaľ čaute. Ahojte, hlásim sa z cesty. Tu je nová útulňa sklené nad sklenným a sklenárskymi lúkami, ktoré som pred chvíľou prešiel. Je to taká nová útulňa, ktorú otvorili tento rok. Takáto istá je postavená aj na sedle u Orná. Takže ukážem vám takto z boku troška, lebo značka ide doprava. Takže tak sa kúkneme. No, takáto útulňa. No.
Takže tak a ja pokračujem hen tam tým lesom. Takže zatiaľ čaute.